Spolupráca Storm Chaserov so Slovenským hydrometeorologickým ústavom naberá reálnu podobu, pretože tu máme Mirku Jarošovú. Mirka, dobré ráno. Dobré ráno. Tak teda, mali sme tu lovcov búrok, ešte budeme mať. Budú mať čo dnes uloviť? Budú. Dneska Kam ho je vyženieme toho Pavla? Skôr na východ Slovenska a na sever, ako tuto na západe. Na východe Slovenska v dopoludňajších hodinách bude ešte prevažne polooblačno, až okolo obeda tam začne oblačnosť pribúdať, no a v popoludňajších hodinách je tam najväčšia šanca na to, že by tam nejaká búrka mohla byť. Čo sa smeješ? Sa mi páči, ako si to vlastne zvrtla. Vždy zvykneme hovoriť o tom, že žiaľ bude niekde pršať a teraz sa to zvrtlo kvôli Storm Chaserovi, že a taká šanca bude teraz na búrky. Áno. No ako perfektné. Poďme loviť búrky. No ideme loviť búrky. Ďakujem pekne, ja už sedím opäť pri Pavlovi Škodovi, Storm Chaserovi. Ešte raz dobré ráno. Dobré ráno. Tak, Storm Chasing ako taký sme si už predstavili, už teda vieme, o čom to je. Ten váš projekt, ktorý vznikol teda pred niekoľkými rokmi? Pred rokom oficiálne. Pred rokom, oficiálne pred rokom, ale vy už fungujete niekoľko rokov. Asi 10 rokov. Asi to má aj nejaký cieľ. Áno, má to cieľ. Našim cieľom je vlastne zdokumentovať búrky čo najlepšie ako vieme, podchytiť čo najviac búrok na Slovensku za rok, ktorý pozorujeme. Sprostredkovať čo najviac fotomateriálu aj videomateriálu, podobne ako niektoré fotky teraz vidíme na obrazovkách, tie vznikli tiež v okolí Bratislavy. A spraviť vlastne nejaký ten prehľad, takisto aj študovať tie búrky, ďalej sa v tom zadokonalovať, aby sme vedeli byť v tom teréne ešte lepší a proste vydať aj nejaké upozornenie po telefóne nejakým ľuďom, ktorých poznáme, prípadne keď sa konajú nejaké koncerty alebo iné aktivity vonku. Toto je dôležité, myslím, že tá vaša práca by teoreticky mohla v konečnom dôsledku predchádzať, povedzme, takým tragédiám, ako sa stala na Pohode? Áno, dá sa práve týmto veľmi pomôcť. Keby sme vtedy boli niekde v blízkosti Trenčína, tak ak by sme tam mali aj nejaký kontakt, by sme možno vedeli zabrániť tragédii, ale ono je to vždy vlastne na tých organizátoroch. My ich môžeme upozorniť, ale rozhodnutie na nich. Dobre, a vy už na základe tých svojich pozorovaní alebo pozorovaní vašich amerických kolegov, ktorí to už robia teda roky, nie na území Spojených štátov, vy už viete odhadnúť, že ten mrak, ktorý sa blíži, alebo tie prejavy tých búrok sú nejaké spočiatku veľmi podobné, že toto bude zničujúca búrka, bude intenzívna, bude veľa vetra, žiadny dážď, alebo ako to bude? Ono je to dopredu, dá sa to nejak vytipovať na ďalší deň dopredu, aká bude situácia, aká bude dynamika v atmosfére, ale presne povedať, kde bude búrka, aká bude silná, to je nemožné deň dopredu. To sa dá povedať tak maximálne 2 hodiny predtým, ako začnú búrky vznikať. Oni vznikajú vlastne z ničoho, z jedného malého obláčiku, ktorý potom narastie do mohutných rozmerov a výšok a búrka je vlastne lokálny jav, takže je to na malej ploche vyskytujúci sa jav a vieme už po tých našich skúsenostiach vlastne v teréne hneď povedať, že naberá to nejaké rozmery, nejaké črty a že to bude zničujúca búrka, alebo to bude len nejaká taká obyčajná letná ľahšieho priebehu. Tak niekedy také 2-3 hodinové varovanie dopredu, však to v konečnom dôsledku stačí. Stačí pozbierať veci, pozatvárať, ukryť sa a prečkať tú búrku. Niektoré tie búrky minulý rok, napríklad ja mám pocit, že tá búrková aktivita ako keby sa zintenzívňovala. Minulý rok sme zažili na našom území podľa mňa dovtedy nevídané búrky. 20 minút, povedzme, len sa blískalo na oblohe. Nepadol ani jedna kvapka dažďa, strašne fúkalo a len normálne žiarila a svietila obloha. Áno, je to pravda, minulý rok bola dobrá sezóna pre nás. Áno, sa teší Storm Chaser. Viem, že pre mnohých ľudí je to vlastne záspráva, keď niekto tie búrky chce privolávať nejakým spôsobom alebo ich naháňať a praje si ich, aby boli, ale dúfam, že aj tohto roku budú ďalšie búrky, ale nespôsobia škody, také ako minulý rok, a že sa budú vyskytovať mimo obydlených miest. Áno, je to tak na hranici toho, že ja sa teším na tie búročky a vy všetci sa z toho obávate. Ty si nám priniesol ukázať aj nejaké také prístroje, ktoré teda ako bežne vy používate. Toto sa mi zdá byť taká normálna meteostanica. Áno, je to komerčná meteostanica, ktorá sa skladá vlastne z viacerých častí. Toto je vlastne ten hlavný displej, ktorý ukazuje alebo čo merá, poviem rovno, merá to vonkajšiu teplotu, vlhkosť vzduchu, tlak vzduchu. Pomocou zrážkomera vieme namerať aj koľko napadalo zrážok. Veľmi dobre je to používať v búrkach. Už máme teraz v zábere, toto je zrážkomer. Dobre, to zisťujete vy. To môžem použiť aj ja doma? Má pre mňa zmysel zrážkomer? Asi nie. Asi nie. Hlavne tá teplota, tlak vzduchu, vlhkosť vzduchu. Áno, toto sa hodí. A napokon toto zariadenie posledné? Toto je anemometer, ktorý merá smer a silu vetra. Je to napájané cez solárny článok a všetky údaje sú prenášané do tej stanice bezdrôtovo.
A toto je tiež zariadenie, ktoré teda má nejaké aj komerčné využitie pre našich televíznych divákov? Toto, keď by ma zaujímalo, že ako sa vietor vyvíja, hodí sa mi to tiež doma? Tento vietor, no niekedy sa hodí. Ak máte nejaké hobby, že chcete ísť šlnkovať alebo do prírody a vedieť, aký je vietor a jaká sila, tak môže sa to hodiť. Dobre, ja vám budem držať palce. Samozrejme nám všetkým želám čo najmenej škôd pri búrkach, vám želám najväčšie úspechy. Je možné sa s vami nejako skontaktovať ešte? Áno, máme vlastnú stránku www.stormchasers.sk a tam máme aj kontakty, takže není problém. Pavel, ďakujeme pekne.